Dneska si ukážeme, ako z toho kokosu urobiť veľké kokonaty. Potrebujeme na to Tropical Sprinkler, Goldie Sprinkler, všetko proste. Takže najprv musíme dať od najmenšieho. Takže si ideme nájsť. Teraz toto dávame čo najviac. Proste radšej všetko. Goldie Sprinkler, teraz Advanced Sprinkler, teraz tento. Teraz ide skoro ten najlepší, to je krútiaci. Jaj, tak to je nič. To je skoro najhorší. A nie, jaj, to je ten. A teraz vodičku. Po maximum popolievať. Všetky vody minieme. Aj keď mi to je trochu úto. Aj keď mám 57 milión peniazy, tak netreba určite vyrastie, takže teraz počkáme nejakú hodinku, dve a potom si to ukážeme, prestrihnem to. Takže už sme v Grove Garden, za to čakanie som si urobil toto grape, potom hríby. A nič sa nestalo, som to presadil, lebo to bolo len videjko, takže nič sa nestalo. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.